Veľa ľudí vstupuje do multilevelu z toho dôvodu, že sú presvedčení o tom, že im stačí pracovať iba pár hodín, maximálne 3 hodiny denne. A potom sú sklamaní, keď sa im nedarí a nie sú úspešní, ako očakávali. Problém je v tom, že ak chceš byť úspešný v multileveli, tak sa musíš mu venovať viac hodín ako len 3 hodiny denne. A preto, ak chceš byť úspešný, venuj sa tomu 5 hodín, 6 hodín denne. Čo už, keď máš náročnú prácu, náročné zamestnanie, môže byť veľmi komplikované. Ale každý môže byť úspešný, len musí vedieť, do čoho presne ide.